Čaute, konečne sme tu zase s takým súmesačným videom. Súmesačným, námesačným. A ja zase zapisujem výsledky do počítača, kde si vediem vlastne takúto analýzu od nového roka, odkedy vlastne chudnem. A aj od toho mája, kedy sme spolu začali. A keďže sme sa dneska vážili po 2 týždňoch, keďže bol som zase tento december je... A vyzerá to nejako takto? Váha síce sa veľmi nepohla, je to iba o 10 deka menej. Ide to stále nižšie. No a mňa čo najviac potešilo bol tuk, ktorý sa už konečne na tvojej váhe išiel pod 30%. Takže to boli výsledky dnešného merania. Takže to sú výsledky. A teraz sa poďme na to pozrieť takým pocitovým spôsobom. Však dlho sme vlastne netočili žiadne video, ako sa ti darí pocitovo, že proste či na koncertoch, lebo teraz máš ťažšie obdobie. Ako to zvládaš? Zvládam to super, som stále zdravý, čo ma asi najviac teší. Hej. Zvládam to všetko dobre, aj napriek tomu náporu, hlavne tým presunom medzi tými koncertami. Boli teraz dní, kedy som mal dokonca 2 koncerty za deň a hlavne aj s presunom, takže niekedy tá cesta, to cestovanie... S presunom rozumiete niekedy Humenné Bratislava. Pol Slovenska a podobne. Áno, bolo to aj tak. Takže, ale hovorím, to ma najviac teší, že som zdravý, že to necítim, že by som bol nejaký slabší Čiže energia, vitalita. Energia je stále, jem pravidelne. Niekedy práve, že aj nejem. K tomu sa dostaneme. To je možno niekedy paradox, že tá váha možno až tak, ani samozrejme som rád, že nestúpa, ale zase ani tak nejak rapidne momentálne neklesá. Ale som rád, že sa to drží, veď. Ale, takže skôr som na sebe nahnevaný, že niekedy nejem, čo by som mal. Hej. Nie naopak práve, že jem. No a ináč dobre, vy sa pochváľate ako. No ja mám takú úvahu, ako som pozerával na to, čo jedávaš a vlastne spomínam si aj, ako sme už posledných pár meraní za sebou vážili a merali. Vždy to bolo v takom ovzduší od tej Ameriky. Áno. Že není to úplne to, čo by sme chceli. A tak preto som si urobil taký malý trendliník, že čo sa vlastne dialo za celé to obdobie, Stano to vidí prvý raz práve v tejto chvíli, tak radšej ani na to nekúkaj. Áno. Ja vám to ukážem samozrejme aj do grafiky vo videu. Čo to je? A budeme si to ukazovať vlastne priamo v obraze, takže nás teraz asi nebude vidieť. Pás, ten vidíte v tomto bode, keď sme vlastne so Stanom začali chudnúť. Dovtedy sme nemerali. Áno. Každý týždeň to Stano chudol vlastne sám a ako náhle sme pustili projekt, tak je vidieť, že Stano vstúpil do seba, tak povediac, a krásne nám klesá ako taký výťah dole. Áno. Stále rovno, až do nejakého 23. septembra zhruba. Je celkom evidentné, že tak ako obvod pása, tak váha išli konzistentne veľmi pekne dole. A zrazu sa to zastavilo práve v tom období, kedy si bol v USA. Áno. Ja keď som na to kúkal v dátumoch, sa mi zdalo, že to začalo chlopok pred tým USA. Áno. A vlastne potom sa to úplne zastavilo v tej Amerike a teraz zase už začínaš chytať dých. Áno. Taký druhý dých. A vlastne trošku si zabrzdil, čo nehodnotím ako problém. Hej, to není zlé, že si proste trošičku vydýchol, to není žiadny problém. Dokonca možno myslím si, že to prišlo aj v čas, keď to mám tak... Niekedy je to prospešné. Áno. Teraz poďme rozmýšľať nad tým, čo sa stalo, že v istej chvíli došlo k zlomu a prečo sa to zastavilo. Hej, a tam môžeme vlastne uvažovať nad tým, že možno si sa chystal proste na to, že v tom zahraničí, keď budeš 3 týždne vlastne úplne inej krajine, kde je iný životný štýl. A predsa nebolo to len na 3-4 dní, boli sme tam v podstate 11 dní. Takže... Čiže je možné, že proste ty si sa aj psychicky tak odhodlal, že jednoducho pozastavíme to, užiješ niečo a potom to bude pokračovať. No a teraz už sa vlastne vrátim k tej tabuľke po tej zahraničnej ceste. Áno. Tuto začína síce klesať, ale klesá to oveľa pozvolnejšie. Áno. Ja by som možno povedal, že nemám to tempo, ako existuje niečo ako moment hybnosti. Rozumiem, áno. Moment hybnosti vo fyzike, to je samozrejme známa vec, ale to platí aj v psychológii a človek potom je znechutený a už to nejde tým tempom ako v tom prvom, keď si mal tú silu, energiu a poďme hľadať príčiny, že čo s tým? Ja si myslím, že jednak už je teda tým, že je koniec roka a u mňa ako muzikanta je to, že tých akcií je naozaj oveľa viac ku koncu roka. Firemné večierky, party, vianočné večierky samozrejme teraz v tomto období. Teraz Stano každý deň vlastne má koncert, ani sa nevidíme. A plus aj to cestovanie, čo napríklad ja niekedy ráno o 6 musím ísť do Košíc, kde odohrám koncert. Z Bratislavy. Do noci, potom idem domov prespať na východ, potom už na druhý deň ráno sa musím zase vrácať, lebo mám niečo po obede tu. A
fakt toho času je strašne málo. Aj napríklad v rámci cvičenia som ti chcel povedať, že už to nie je také napríklad ako v lete, alebo keď sme teda začali, že som si povedal, že budem cvičiť pondelok, streda, piatok. Hej. Niekedy sa nedostanem na stroj, povedzme od pondelka do štvrtka a potom chcem za tie 3 dní do nedele všetko stihnúť, aby som, ako ja to odcvičím, len sa mi to zdá, že aj pre telo to možno nie je tak dobre. Nie, to je proste také vlnkovanie, že chvíľku si v ťažkom strese a chvíľku je taký relax. To není dobré, samozrejme. Takže tým, že chcem splniť vlastne tú metu, ako som si povedal, že chcem 3-krát za týždeň cvičiť, tak ja to dám. Ale je to niekedy pod takým stresom, že začnem už o štvrtok večer a viem, že musím ísť cvičiť aj v piatok, aj v sobotu, plus tie koncerty, aby som to aj stihol na jedno s druhým potom. Takže... No to je tak, ako keď sa povie, že každý deň jedno jablko zjesť je veľmi zdravé, ale keď ich zješ v pondelok všetkých 7, tak ti nebude dobré. Takže myslím si, že aj to môže tomu niečo pripísať. No a samozrejme aj to, že zjem niekedy možno menej, ako by som mal. K tomu sa chcem dostať. Ja som si tu narobil aj nejaké poznámky, čo som ťa chcel popýtať postupne. Z môjho pohľadu mám pocit, že máme nad tebou teraz trošku nižšiu kontrolu, lebo tým, že si rozlietaný po celom Slovensku. Záleží mi na tom, aby ste videli, čo jem. Teda, aby ste si nemysleli, že vás na tom neklamem. Alebo niečo. Ja potom práve na základe týchto fotiek môžem potom povedať, že ako nemám nič proti proteínovým tyčinkám, najmenej tie, čo si robíš sám. Ale mám pocit, že častejšie teraz vídam proteínové tyčinky aj firemné z obchodu, aj rôzne polostravy z reštaurácie. No, je to tak, lebo chcem niečo zjesť aspoň. Jasné, to je správne. Ale nie raz, napríklad minule sme boli s tebou na koncerte a pripustil si po dosť dlhej pauze nejedenia, že si nedoniesol jedlo. Áno. A to sú maličkosti, ktoré môžu mať vplyv na to, že tie výsledky sú pribrzdené, že ak sa hromadia chyby, lebo v tom prvom období si poctivo krabičkoval, tak povediať. Proste mal si pripravené jedlo, aj plus minus tých istých časov som to jedol. Áno, čiže bol tam ten režim veľmi prísny a ja si stále mám taký pocit, že či tam nemohol pred tou zahraničnou cestou, či tam nemohol začať byť taká únava, lebo ty si asi mesiac pred tým zlomom kúpil bicykel a začal si veľmi tvrdo pridávať aj tento typ pohybu. Či ťa to nemohlo psychicky vyčerpať natoľko, že teraz potrebuješ vlastne trošku relaxovať, že toho bolo veľa. To je môj taký osobný námet na rozmýšľanie. Skôr taká psychologická stránka, že sa mám každý týždeň postaviť v nedeľu na tú váhu. Proste neviem, človek si uprace tie veci, zrazu začne ináč rozmýšľať. Hej? Ako keby som sa mal len sám vážiť, tak si poviem, však je to jedno, odvážim sa o týždeň. Alebo... No fakt je ten, že v posledných týždňoch, presne tam, kde to hapruje, nemáme každotýždenné váženie napríklad. Čiže teoreticky môže byť aj to, že taký ten psychologický moment, no nebudú ma vážiť, a ja tu mám ďalšiu poznámku, že som si všimol, to bolo vždy. Hej, ale ak prídeš občas na koncert nepripravený bez jedla, alebo že vypadneš naozaj, urobíš 300 alebo 400 km a nemáš po ruke jedlo. A teraz dojde tá ponuka tých nezdravých jedál, možno stadiaľ zvolíš tie najzdravšie možnosti. A bolo by to na pochvalu, ale není to ideálne, lebo tým, že vlastne ty si človek, ktorý schudol už fantasticky, ty budeš vždycky na doživote vlastne v režime, že sa nemôžeš stravovať tak, ako každý normálny človek. To je žiaľ taká blbá pravda. Nie každý to chce počuť, lebo ľudia by radi videli také, že fajn schudni a potom už sa stravujú normálne. No neveď, poznáme ľudí, ktorí schudli fantasticky a potom opäť pribrali a možno ešte raz toľko. Veď aj ja som pred rokmi. Lebo dosť často aj v tých diskusiách som si všimol taký názor, tam posledne Ľubka tam vykrikovala od počítača, že ďalšia osoba ti povedala, že jak to povedal? Daj si, veď to vycvičíš. Áno. To je proste častý názor, že veď na čo sa obmedzovať, hej? Veď pôjdeš na hodinku na rotoped. Nemusí to vždy celkom platiť. A navyše, aspoň na mňa to funguje tak, že keby som si ja teraz povedzme dal pizzu, technicky z jednej by sa nemalo nič stať. Hej? No, keby sa urobilo laboratórium, že by mi odobrali o 2 hodiny krv, tak by si videl, čo všetko sa stalo. Aj to jedno jedlo môže urobiť veľké zmeny, ale s psychikou to urobí veľký rozdiel. Tá pizza je dobrá, ja by som chcel ešte jednu. A ešte jednu. A ešte jedno. Mňa teší, že ľudia na akciách, ktorí ma samozrejme spoznávajú a ktorí ma aj poznajú, stáva sa mi, že prídu za mnou ľudia úplne cudzí a náhodne, že to si ten, čo chudneš a ma to teší a že sú takí milí k tomu, že vedia, že aj keď si dám tú kvázi zdravú stravu z tých vecí, čo tam sú, že to neberú také, ako som si myslel, že sa mi budú vysmievať, že však daj si ten rezeň. Ale že majú predo mnou taký rešpekt, čo sa mi páči, že neponúkajú mi somariny, hej. Skôr sa tešia, že čo si dám a okukujú to. Takže tak asi. Nevidel som, čo ješ, alebo nevidím ťa v tých situáciách,
situáciách, len tak odhadujem, že nie som istý tým zložením, čo zješ. Podľa mňa ty volíš v tých núdzových situáciách naozaj najmenšie zlo, tak to nazvime. A pre tých ľudí je super, že ťa vlastne nenútia jesť niečo ešte horšie. To nie. No oveľa ťažšie to majú ženy, ktoré chcú schudnúť a pritom musia variť manželovi niečo úplne iné, lebo on by nejedol nejaké dietné blafy. Áno. A to sú veľmi ťažké situácie. A posledná otázka, čo by si povedal, keby sme urobili po pol roku raziu v Ladničke? Môžeme, jasné. Dobre, tak spravíme to, potom urobíme ako do krútku. Áno. A poďme ešte na Vianoce, lebo teraz sa už blíži vlastne... To bude na mňa taká pasca, že ako to zvládnem. No. A som sám aj ja zvedavý, lebo bude to tiež pre mňa výzva a ja mám rád výzvy, keďže aj ich dávame na Facebook, aj také, myslím, životné výzvy. Raz sa s tým popasujem, takže myslím si, že to budú moje také prvé Vianoce, kedy si budem musieť naozaj uvedomiť, že ktorým smerom sa vydám. Ako nehovorím, že si nedám niečo, určite si dám. Teraz to hovorím, že si dám si určite aj koláče, lebo sa na to teším. Myslím si, že ten rok som dosť toho urobil a išiel som naozaj veľmi poctivo a prísne, takže dám si, ale budem musieť zvoliť naozaj, to množstvo bude rozhodujúce. No takže tak, ale samozrejme budem vás o tom informovať. No jasné. To bude ďalšia vec, že už keď aj niečo zhreším, tak chcem, aby ste to videli, čo jem. Áno, už to, že hovoríme pojmy ako zhreším, je vždycky také diskutovateľné. Ja by som povedal, poďme dať pár tipov ľuďom, že ako nepribrať cez sviatky, lebo to je taká teraz aktuálna téma. Budem hovoriť, čo ty máš robiť, budem ťa poučať, aj keď ty o tom však samozrejme veľa vieš. Áno. Určite nestrať fókus, to znamená zameranie na to, čo chceš. To znamená udržiavať v mysli myšlienku, že ja chcem sa stravovať zdravo, zdravovať stravo a podobne. Áno. To znamená, keď si budeme viac písať alebo reportovať, čo papáš, tak niekedy už len to, že si budete sami pre seba fotiť, čo jete, už to môže stačiť na to, aby človek odstúpil od odstup satana, od pokušenia, odstúpil od pokušenia. To znamená zápis papy. Druhá vec je veľmi častý problém, to sa väčšinou stretne širšia alebo užšia rodina a všetci donesú plechy koláčov. A na tých stretnutiach, či je to väčšia alebo menšia nuda, ale väčšinou je veľa času a veľa príležitostí niečo si uzobnúť. A napríklad také 2-3 malinké koláčiky, linecké cesto, či ako sa to volá, to máte pomaličky niekoľko porcií jedla, čo sa týka energie. Čiže je to strašne zradné, zákerné. Lebo je to strašne málo a zároveň je to veľmi kalorické. Malinký koláčik a to môže mať 400-500 kJ ako nič a to je hrúza. Takže pozor na nudu a pozor na obloženie samého seba sa rôznymi chuťovkami. Ak môžete, dajte ich preč, lebo to je overené, že ak budete mať na stole keksíky alebo tyčinky, tak ich budete po jednej zobkať. Až do konca. Až kým nebude. A potom stará mama príde s ďalšou misou. Čiže to je 6 kg cez Vianoce som mával väčšinou plus, to není dobre. Čiže a ďalšia vec, nepoďme sa hrať, že sme v nejakom kláštore. Aj keď používame to výrazivu typu hriech, ja si myslím, že keď už sa chceme hrať na sviatky, tak aby aj ľudia nám nepovedala, že Vianoce to je to jediné, čo mi nesmiete zobrať. Hovorí sa o tom, štedrá večera sa to volá, no tak sa na večerajte štedro, veď tak sa to volá, tak to má byť, tak si dajte čo chcete. Áno. Ale to neznamená, že máte nakúpiť tovar ako pre 2 mesiace a 200 ľudí, Áno. Lebo ľudia chodia s ťažkými taškami a to práve je tá chyba, že keby ste si naozaj cez tie sviatky dali niekoľko jedál a jedli aj koláče, ale to znamená jeden deň možno a dosť. Tak sa nič zlé nestane. Tak. Ale ak väčšina ľudí teda začne už od toho Mikuláša niekde, už sa pečú plechy a už keď to je napečené, tak sa dzobne. A toto môže trvať do konca januára, povedzme. Lebo ešte v januári máme také veľké zásoby, čo tam tí doniesli to, všetci donesú všetko. Tak. Čiže to je ďalší taký typ, že ja nechcem, aby si mal nejakú núdzu, že proste budeš tam naozaj o nejakom kuskuse na štedrú večeru, kľudne si daj čo chceš, aj vyprážané, akokoľvek to není vhodné, ale raz a dosť. A potom zase už sú nejaká striedmosť, dlho som hovoril. Ja som si dal takú metu, keď nechcem samozrejme preskakovať, ale momentálnu váhu mám 92,7. No ja som tak teda rátam s tým, že by do konca roka, ak teda tie Vianoce budú normálne, že pôjdem svojím štýlom a ten jeden deň povedzme, že bude taký trošku horší,
či by sa vlastne toho 1. januára podarilo ísť pod 90 kg. No. Je to ostrý cieľ, je reálny. Je reálne za nejaké, teraz máš ešte asi 3 týždne času a v tom strmom období ty si klesal zhruba kilo za týždeň, plus minus. Čiže za tie 3 týždne si schopný naozaj dostať to pod 90. Otázka je, nakoľko ti na tom záleží, lebo to by znamenalo naozaj tvrdý režim. A ten druhý problém je ten, že Stano nám už hovoril, že vlastne každý deň teraz hrá aspoň jednu akciu. No určite. To znamená, a to není tak, že on príde niekde zahrať. To je proste 4 hodiny v aute, tam zahrá, nosí, čaká a vráti sa. To znamená problém, čo by jedol. Ako výkon bude určite. Ako výkon viem, že bude. Viem, že tie kila pôjdu dole, len chcem to urobiť zdravo. To znamená, že nechcem schudnúť, lebo určite keď sa nahnevam, schudnem to aj za týždeň, tie 3 kg. To nestojí za to. Dá sa to, nepotrebujeme ale ja nechceme nechceme žiadne extrémne veci tu teraz skúšať a riešiť, ale veď uvidíme. No. Ja sa s tým popasujem a uvidíme. Ja by som povedal, zváž možnosť nejakým spôsobom, možno nech ti niekto pomôže, no my asi ťažko, lebo sme trošku od ruky, že by ti niekto pripravoval škatulky. Alebo sám si ich proste musím, jasne. Alebo len dohliadni na to, čo pozri si staré videá, čo sme už natočili. Áno. A hneď začnem chystať. A chystaj si, alebo môžeme skočiť niekde do tých veľkoobchodov, urob si nejakú zásobu takých vhodných vecí a daj si do auta, lebo teraz však nakoniec je zima, takže tamto sa rýchlo nepokazí, aby si mal stále pripravené niečo vhodné. Áno. V tej chvíli máš reálnu šancu stihnúť to aj v tom strese, aspoň ten stres, že nemáš pocit, že nemáš čo zjesť, aby odpadol. Tak. Hej, čiže urob si nejaké zásoby. No pravidelnosť za systém, to, čo nám fungovalo stále. A to funguje proste. A to funguje, takže. Hej, ja viem, že teraz ti to bude prácou veľmi komplikované. Lebo ty vlastne striedaš zamestnanie bubeník, čakateľ a šofér. Hej, a to robíš stále. Čiže a vieme, že tí šoféri majú veľký problém, lebo dodržujú pitný režim a potom na každom druhom odpočívadle, aby si stál. Hej. Čiže to sú také, stále to bude mať ťažké. Je reálne dostať to pod to magické číslo, ale nesilil by som to. Aj tak sa nebudeme vážiť, tuším, do 1. alebo tak. Takže... Ale tak doma mám váhu a budem aspoň na tie ukazovať. Ale je možné, že možno týždeň po novom roku alebo taký nejaký termín, že sa dostaneš pod to magické číslo, tak ja si myslím, že aj to bude veľmi, veľmi pekné a úspešné aj schudnutie. Čiže ja ti budem držať palce, aby sa to podarilo. Tak sem s tým ukázať. Takže na vrchnej poličke vidíš zásobu tofu. No tak to je veľmi pekné. Takto poďte sem. Takto by mala vyzerať ladnička u človeka, ktorý chce schudnúť. Týchto fuje tam, nejde ti to ešte krkom? A nie. Mám tu samozrejme natierky, väčšinou francúzske, lebo tie majú fantastický obsah. Sú tu mozzarelly, sú tu cottage, sú tu jogurty nejaké, sušené paradajky. Toto je taká domáca natierka paprikovo-paradajková. No a tu mám... Trvalú... Toto je Pixalam, ktorý tu je už 3/4 roka. Vidíš? To už poznajú ľudia. Máme dôkaz, že som sa ani nedotkol. Máme tu nejaký sír, samozrejme parmezán. No a tekvicový olej, ktorý si dávam. Ten je veľmi dobrý. Tento je fantastický. Mám tu nejaký čipož od teba, nejaký dead metal. Ten je fantastický. Olivy, balzamiko krémové, mlieko do kávy občas, sojová smotana. Takže tu mám tyčinky kupované, ktoré mám také fakt len rýchlovka, keď vyslovene... A to ukážem samozrejme. Pesto na cestoviny, nejaká horčica občas na chuť, takže to by bola chladnička. V mrazničke mám zásobu tyčiniek. To si teraz vyrábal neviem 3 kg alebo koľko. Áno, 3 kg. No a samozrejme mám tu pečivo, mám tu tento ražný chlieb, ktorý mám takto v mrazničke. Plus je tu ešte slatinsky niekde. No, to je super. A tak, nejaké bylinky prazené. Takže potravinová skrinka. No, tak tu máme šošovice, sojová omáčka, zase pesta, celozrné cestoviny. Toto som si ináč minule kúpil, neviem, aký máš na to názor. Zlý. Takže tak nič, no, tak občas do jogurtu. No, občas nevadí. Slivovica, ale to nepijem, to mám len tak. No a tu nejaký pohánka, celozrný chleba. Toto je ako ukážka, ako by to malo vyzerať. Kuskus, mám tu paradajky, jak sa to povie. Z toho sa dajú variť len samé zdravé veci. Orechy, a tu mám celozrné cestoviny, bulgur.
a tak ďalej. A tu sú samozrejme uhorky, paradajky, nejaké mandarinky teraz, no občas nejaké ovocičko, no tak. Paráda. Takže to. Takže buď sa Stano perfektne pripravil na návštevu, lebo nevedel, že bude kontrola. Nie, nevedel som. Nevedel. Ale ak takto varí, tak to budú výsledky, ktoré by nemali na sebe. No a samozrejme, pitný režim, ktorý absolútne stále dodržujem, je čaj a voda. To je tu stále. Takže na zdravie a vidíme sa v ďalších videách. A druhý raz. Ahoj. Čaute.